Vaša obľúbená súťažná show je späť. Poďme súťažiť. S novým moderátorom Dušanom Ambrošom. Diana, vyberáš. Poďme do Barcelony teraz. Zažijete nielen veľa zábavy. Neviem presne, ale mám to na jazyku. Ale aj správnu dávku vedomostí. Veľa sa naučím tu aj o svojom rodnom meste. Nie je hanba ukázať, keď niečo nevieš, hej. Napätia. Národné zviera Chorvátska. Michal napísal, neviem. A zaslúženej finančnej odmeny. Kto riskuje, vyhráva. Riskuj! Od 5. septembra každý pracovný deň o 17.15 na Jojke.